Hello, hello. Tak začneme dneska takto z hurta. Jakože poďme robiť čikanu na týre 5. Kamikaze R. To akože for fun. Samozrejme na pondelok na ráno treba si dať niečo akože na odľahčenie hneď na úvod, pretože však vieme všetci, čo to je za loďku. Chcel som povedať úplne iný výraz, ale povedzme, že loďku. Takže celkom si vychutnáme, čo sa ide dejať. A takoj. Mám tu od vás miliardu replayov a to bol v podstate len teraz update, takže dneska toho asi povydávame trošku viacej, aby ste sa namosali. Keďže posledné videá boli v podstate z updateu zo štvrtka, Marseille hraný vo štvrtok a plus predtým tam bol, mám teraz taký dojem, mesiac, čo sa stuším. To bol deň predtým vlastne na streame, to znamená piatok, sobota, nedeľa bez videa. Za to boli teda pekné streamy, ale aby YouTube netrpel. A je, no ty vole. No tak to chceš. Izoka zde rovno do torped, ale hneď z fleku. LOL. No, kamikadzerko točí pomalšie tie delička, to je pravda. Hezky, no. Všetci by točili napravo a odchádzali od torped. Normálne, kámo, akože na drzovku okolo torped, akože dobrý tu som. Mám úplne na saláme, čo si kto myslí, že torpeda mi inú do boku. Dobre, hezky. Ja sa neviem, prečo si odrejem k tomu zapaliť. Ja som to hneď tušil, že rovno uvidím niečo, jak niekto zase dodžuje tie torpeda. Kokos, strašné. Jakým spôsobom vy tu čarujete na tom mori, to je proste, to je miestami až nechutné. Normálne si človek hovorí, kde robím chybu, keď ja dokážem v každej hre chytiť tak 10 až 20 torped. Na vás idú tie torpeda ešte horšie ako na mňa a vy pravidelne, tu sa vyhnem, tu to obtočím, tu mám úplne salám párek, idem rovno a podobne. Je to taká divočina. Ten celebs, ako neviem, či sa ide dobičovať do ostrova, ale vyzerá k tomu, že? A, už to vytáča. My už sme nasvetení na permu od lietadla, tak schválne. Do toho sa pozeráme na to, ako nám krásne rovno pláva lietadlovka. APčka vybavené. Počkaj, toto sme išli strelať po čom? Aha. To ani srnka netuší. Asi po tej lietadlovke všetci na nás strelajú, no Barbie ne, keď akože podľa tej minimapy sme tu 1v6. Dokonca tu máme naľavo niekde dedečko to Klemsna. No čo torpedka, No. Tak, toto video je určené všetkým milovníkom zabíjačov lietadloviek. A, to sú tie torpeda z Klemsna. Ja teda fakt neviem, či sme cúvali kvôli tomu, že sme vedeli, že je tam Clemson, alebo sme cúvali preto, lebo na nás strelali naslepo do smoku, no stále nám to ukazuje podľa RPF-ka Clemsona. Tak schválne. Neko. Tá, ďalší torpeda. My stále držíme smoučík, dobré. Clemson. No hold R-ko je určené fakt na torpenie, R-ko není úplne, že ten gumball úplne najlepší na svete. Takže z R-ka vyťahnuť nejaké poriadne výstrely. Chce to vácej predmeriť a dávať bacha na to, aby si nevylizol zo smúku. Pane Bože, to kolečko. Normálne ruky, nohy dole mať za kolečko. Chvala Bohu, pri tej strelbe to není až taký prúser, ale sám vidíš, jak to vyzerá z toho replayu, keď ako ja berem teda, že niekto zoomuje, prizoomuje, ale však shiftom, shift, jedna klávesa, hotové, vybavené, nestaráš sa ďalej, pozri sa, čo robíš teraz, no, ide. Jako keby som nevedel, že Ujo Vrahon je teda pán v letech, tak by som nadával viacej, ale keďže viem, že je to pán v letech, tak máme rešpekt staršíma. Jako, necháme to na pokoji, ale akože, vidíš, toto je proste katastrofen.
Nauč sa shiftovať, budeš mať ľahší život. Ten Clemson ide po ňom, akože celkom svižne. Clemsona nevie trafiť ani ten Dante Alighieri nikto. My sme sa odspotovali. Medzi tým Moltke a Iron Duke utekajú preč. My sa tu snažíme neviem čo ponaháňať. Inak toto sú všetko replay z nového updateu vlastne. To znamená, že pokiaľ tu vidíte, jak teraz ide tento Kongo bez kamufláže, tak po novomu samozrejme sa ani neoplatí také lodi nadávať, pretože kamufláž už není tá podstatná vec na tej lodi. Už to tam jednoducho netreba. No čo ten Kenik? Podrží si smer chalany. Žeby. Riso. Neviem, či to je Riso, alebo to. Každopádne vtipné. A pozor, náš odveký nepriateľ Clemson. My na ňo strelame s tým, že smerujeme na ostrov. A to sme trafili jedným granátom, no špatenka. Ježiši Kriste, on detonoval. No mama. Tak to je hnus. Ako. Sorry, ako, ale takto to bol, fúha. Nejako. Vidíš, že ti vyšiel zo smoku, aj tak tam pošiel torpeda, aj tie tretie, okej. Okay. Rozumiem. Keď niekedy hlava predbehne ruky, alebo ruky predbehnú hlavu. No. Námer jak na divokom západe. No vidíš, že to je, no. Ale ako trošku lepšie by to chcelo. Jako hitovačky po jednom, to veľa toho nerobíš, popravde. A, je to tu. Kolečkom vyzumujeme preč, my sme sa vorvali do smolčiku. Aby nám ľúto nebolo, výborne. No niekedy, ako niekedy tie pasaže same o sebe sú také ako pochabé, by som povedal. Zase tam tie torpeda vyposielal. Ty vole, je toto možné. Opäť to nechcem poslať torpeda, ide mi on dedečka, neprepnem to klaveso, rovne ich to narvem. No, konečne 1900, hurá, to bol hit. Poď. Ešte. No. No, konečne, pozri sa, 1900 vyradený, zapálený, no hurá. Tu sa konečne prejavuje tá Japanese Alpha na tom. Niekto ti pomohol, ty si sa netrafil. Ty sa vykolečkoval, vyzumoval preč, dobre. Clemson by bolo fajn domlasknúť, aj cez ostrov. No čo, bude výstrel hodný? Ja, nebol. Nebol, ale má šancu. Lietadlovka ho netrafila. Ty si si to prizumoval, odzumoval, tak poď. Poď vás s tým kolečkom, je to super. Ňum, no hurá. No hurá, teraz konečne, už nemáme dedečko. Už nebudeme, chvala Bohu, aha, tu som to povedal, že nebudeme zoomovať jak blázni, ale budeme. Nezmyselne. Nechápem, ale dobre, pozumujme si. Teraz si zoomujeme dopredu, dozadu, dopredu. Dopredu, dozadu, ja to radšej zrýchlim, keby zase budeme zoomovať dopredu, dozadu, pretože ako ja mám len jedny nervy. Niu, kokos dále. Jako z tohto pohľadu ísť na tej lode, to je iná prdel. To je akože bez hamby 2600 HP, kde strela po bitevke. Normálne mi až hlas ujebalo. Kámo, 2600 HP, dedečko bez healu a on si normálne dovolí strela po bitevke. No tak čo je toto za bordel? A zasa do smoku. Tak pane vrahom, ty ma normálne zabíjaš. Hovorím, na pondelok si dáme niečo na rozjazd, no tak toto je na rozjazd ty vole na celý týždeň dopredu. Bitevka má 2000 HP a ty použiješ smog na to, aby si po nej strieľal. To je ako pri 2000 HP bitevke.
To už tie torpeda, keďže majú brutálne rýchly reload, by som tam skoro poslal, ak použil tie kanóny a ďala. To nezbytočne. Tak, pekne. Pod tým kolečkom, nehambí sa. Áno. Yep. Lebo mi niekto povie, že shift je horší, hej? Vážne z otvoreného mora. Tak už akože keď to bolo z toho smoku a ja som povedal, že 2-6 HPček a dovolí si strieľať na bitevku, že načo? Tak teraz z toho otvoreného mora to už je čisto samovražda, to už je úplná blbosť, ale... Jako jedna vec je, že zahraš pekný výsledok, druhá vec je, ak sa k nemu dopracoval. Dobre, tam tá bitevka je teda vyžratá, však v poriadku, krakenie doma. Jako to bolo samozrejme očakávané, že inak by som asi video nerobil. Jako je proste opeloť, ale... No, zapalený. Ako je pravda, že ty si ten miernejší kolečkár, že v podstate horší sú tí, ktorí každý vystrel zoomujú hore dole. Jakože zoom tam, vystrel zoom späť, vystrel zoom tam, vystrel, takže ty teda akože fyzicky sa vykolečkuješ len k tej pozícii, že to chceš len akože tam trafiť. Ale ty môj svatý, živý. Vrahovne, proč mi to deláš? Ja sa ťa ptám proč. Jako takto. Jako kamikadze Erko vieme, že je dosť opeloť, takže je vidno, že v podstate ako keď s tým úplne v pohode zahráš 6 kg a 113 tisíc, tak tá loď je fakt brutálne dobrá. Je to, ja to hovoril som to aj v tom videu predtým na to Erko, proste to Erko je strašne silné, kto ho má v tom prístave, buď Erko normálne, alebo normálne kamikadze, to sú proste, alebo Fujina, to sú proste loďky, s ktorými sa doslova chodí zabávať na ten tier 5, je to také akože nechutné pre tých enemákov, ale... Base XP samozrejme za odvodený výkon sú úplne evidentné, jasné, tam akože detonačka na Koenigovi, kokos lietadlovka dobuchnutá, polomiega v čistého za hru, ešte urobenie je posledný kapitán, ako máš spraveného, no pekne. A to je 19 bodový kapitán. Hezky, no. No ja si myslím, že ako hneď takto z úvodu ze startu není to špatné, ako nebudeme si klamať. Malé chybičky, krásy by som na tom určite našiel, keď teda odhľadneme od toho kolečka, tak určite by som asi na konci 2-6 HP škôlod neriskoval, aj keď teda zasa na druhej strane pravda, bol to koniec hry, takže torpeda boli na ceste, keby ťa boli zabili tie torpeda minimálne, krakena trafia určite, ako trafili, ten 6 kill bol taký akože, že pekný doplnok k tomu, čo si vlastne zahral, takže ja si myslím, že fajn. Hneď takto z úvodu spodnilka, no tak čo by ste chceli, ne? Je to dobré, ako. Je to dobrý. No dobre, Rahone, díky moc za posledné videjka. Ja sa kúknem ešte na tie dve nemecké krásky, čo tu mám zase. Teraz myslím psov, myslím teraz tie ďalšie dva replaye. Nemcami jedným takým. No tak. Takže tá hneď takto z úvodu, et ta vsio. Tak, papa.